Podarilo sa nám presadiť zlepšenie starostlivosti o mamičky na materskej, zlepšenie rodičovského príspevku, limity na lieky pre našich starkých a pre zdravotne postihnutých. Podarilo sa nám presadiť lepšiu starostlivosť. Dobre, nechala som vás, pani premiérka, ale určite nebudeme vymenovávať celý zoznam. Nie, ale chcem povedať, že sa množstvo vecí z toho podarilo naplniť. Pýtam sa, prečo keď Národná rada, takisto ste dlho v parlamente ako ja, prečo keď Národná rada Slovenskej republiky bola schopná dohodnúť sa pri pánovi Hanzelovi, pri pánovi Trnkovi, pri pánovi Trnkovi, ak si dobre pamätám, bola široká politická dohoda všetkých politických subjektov. Ako to je možné? No dobre, bolo nejakých 113 alebo 114 poslancov. Faktom ale je, že na Slovensku rástol verejný dlh za posledné 2 roky rýchlejšie ako v mnohých iných krajinách, ktoré pritom museli zachraňovať banky. A čomu to pripisujete vy, pán Mikloš? Obrovskému plytvaniu. Obrovskému plytvaniu počas rokov 2009 a 2010.